Dobrý deň, volám sa Daniel Boris a rád by som vám teraz ukázal, ako sa dá vybrať jednoducho fotografia, prípadne vektorový obrázok, v prípade, že ho potrebujete použiť vo vašom blogovom článku, na webovej stránke, prípadne v e-maili. Je veľa spôsobov, ako tento obrázok získať. Môžete si ho nafotiť sami, môžete si využiť služby profesionálneho fotografa, prípadne grafika. Je viacero služieb, ktoré poskytujú fotografie a obrázky i zdarma. Ja by som vám ale odporúčil obrátiť sa na fotobanky, kde je cena fotografie veľmi nízka, ale zároveň sú tam špičkové fotografie, obrovský výber a môžete si ich stiahnuť okamžite k dispozícii. Zároveň to máte chránené aj voči autorským právam. Ja používam Deposit Photos, ktorý je aj v češtine a môžete vlastne s ním pracovať veľmi jednoducho. Ukážem vám ako. Ja tu mám vytvorené heslo, takže sa prihlásim. Ako príklad si môžeme vybrať, že píšem článok o telemarketingu a chcel by som ako ilustračný obrázok použiť fotografiu z call centra. Do vyhľadávania vložím tento text. Môže byť použitý aj v slovenčine, v češtine, prípadne v angličtine. Pri písaní textov sa vám ukazuje aj našepkávač, takže si môžete vybrať z tých výrazov, ktoré sú najčastejšie používané a dáte vyhľadať. Dobre, v prípade, že si vyberiete nejaký obrazok, ktorý sa vám páči, môžete si ho vložiť medzi obľúbené, prípadne si ho môžete stiahnuť. Je vložený v košíku. A stiahnete si ho. Cena stiahnutí sa pohybuje, ako vidíte tu, od 31 centov za obrázok. Ja mám predplatený paušál, kedy si môžem stiahnuť 10 obrázkov za jeden deň. Tento počet stiahnutí som si už vyčerpal, takže musím počkať do ďalšieho dňa, kedy sa mi znova spustí tento paušál a budem si tento obrázok môcť vložiť. Každopádne sa nachádza momentálne u mňa v košíku, viem sa k nemu kedykoľvek vrátiť. Rovnako ako vidíte aj ďalšie fotografie. To je zatiaľ všetko. V prípade, že by ste mali akékoľvek otázky k fotobankám, zhodu sa na mňa obráťte.